dnešnom dieli uvidíte. Ako ten low bar squat a high bar squat vyzerá v praxi. Ak sa ti moja tvorba páči, podporiť ma môžeš kúpou klubového trička na stránke klietkapezinoch.sk. Ahojte, drahí priatelé a priateľky. V prvom rade by som vám chcel poďakovať, že ste dostali stále verní a naďalej si predplácate Hero aj napriek mojej nečinnosti. Nebudem sa vyhovárať z akého dôvodu, možno to počuť na hlase. Choroba, malá chorá, ja chorá, Magda chorá a teda. Ale to, čo sme zameškali, tento týždeň dobehneme. V posledných sériách videí sme si rozobrali do podrobnejšia techniku bench pressu, ako zlepšiť bench press, na čo si dávať pozor. Túto etapu by som ja osobne uzatvoril iba do doby, kým by náhodou niekto z vás mal s niečím konkrétnym problém. Som ochotný k tomu zvlášť nahrať video. Preto chod si pozrieť staršie videá a pokiaľ je ti niečo nejasné, napíš komentár a ja to video následne spracujem. Ale cvik, ktorému sa budeme venovať v dnešnom videu, sa volá trep. Ale ešte predtým, než prejdeme na tú praktickú časť drepu, si musíme však povedať pár vecí, čo sa týka teórií. Medzi dva najväčšie rozdiely, čo sa týka týchto dvoch typov uloženia činky, ktoré sa následne pri vykonávaní cviku prenáša buď na kvadricepsy. Ako ste si mohli všimnúť, pri high bar squate je moje telo viac spriamené, takže pokiaľ chceš zväčšiť výkon, primárne by si sa mal držať. V ďalšom videu si, priateľ, ukážeme to, akú zvoliť vhodnú obuv pre tvoj drep. To je pre dnešok všetko a my sa vidíme pri ďalšom videu.